OK, priatelia, vítam vás teda na ďalšom seriáli mojich chudobných aktivít. Je koniec novembra, začiatku decembra, a to je vlastne vždycky čas pre mladých, pre maturantov, služkárov. Táto akcia sa teda skutočne pre stredné odborné učilište technické Prešňave, ale vlastne je to skoro rovnaké každý rok. Príprava programu, scenár, zábava a zároveň do zúdy. Takže nech sa im darí, príjemnú zábavu všetkým maturantom. Drahí rodičia, vážny profesorský zbor, milí spolužiaci a hostia. Dovolte, aby som vás mene celej 4. D privítal na našej skúškovej slávnosti. Prvá priateľa nás je teda partnerský tanec. Priateľe, to bol teda ďalší vánči, ktorý teda ušiel ský tanec. Dúfam, že ste chceli dopovedať, čo ste chceli. Nasleduje teda krátka prestávka, po nej večera. Prajem každému príjemnú, dobrú chuť. Neviem, pás, neviem.
Najslabší hraj, ty koňo, Ja som taký krásny, kde si ja...
bim bam bom. Oh, oh, ja už musím ísť. Oh, stratil som topánku. Á, stratila si topánku, musím ju nájsť. Chce sa s ňou ženiť? Na druhý deň. Som taká smutná. Som dobrá Vila. Potom prišiel princ do domu a bol taký krásny. Som taký krásny. Krásny. Ja viem, aby ste škaredé. My nevieme. Našiel som to pánušku, chcete si ho skúsiť? Nie je vám dobrá. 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 Popolúka, chcete si skúsiť to pánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezmem si ťa za ženu. OK. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá Vila. My vieme. My vieme. Žili spolu, až kým nepomreli. Deti. OK. Takže nástup, program, generálka, vo štvrtok. Thank you.
rodičov a všetkých príkladných, až nech sa páči. Balón šťastia, pozrieme sa na 4. deň.
Nech sa im darí na maturita. Vážení hostia, je tu chvíľa, keď sa dozviete, aký vlastne sme. V programe sme vám ukázali, že sme schopní skoro všetkého. Dokonca sproti hlavu. Čas skúšky zas odhalia možno aj to, čo by malo ostať utajené. Ale aby sme neprezrazili svoje tajomstvá, začneme čas skúškou, ktorú venujeme našej pani riaditeľke. Naša pani riaditeľka. Mysleli sme, že je jemná, je však ako skala pevná. Inak je to riadna kočka, môžeme na nej nechať očka. Keď za školy zdrhneme, nech si na nás spomenie. Dianka je už raz taká, riediteľňa nám čaká. Teraz jej tu ďakujeme, ja si dobujeme, nesklameme. Peter Boroš. Futbalista celým telom, to je Peťo s jasným cieľom. Trénuje on 3-krát do dňa, ako vypiť všetko od dna. Dobre sa on vyhovára, keď ho takto silno kára. Strašenie sa maturuje. Dnes je tu už mal a za veľa peniazí nám tu predal. No a teraz by sa vám štvrtá chcela poďakovať za to, že tu dneska s nami. Takže, Epo, môžeš. Ďakujeme! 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 Ďakujeme!